Ahoj veteranisti. Dneska sa nám dostala do rúk Java 350 OHV, rok výroby 1938. Motorka je nepojazdná. Majiteľ tvrdí, že ju kúpil nie lacno, draho. Chcel by sa na nej voziť. Neviem, či motorka prešla renováciou, alebo opravou, alebo poskladané, ale keď sme ju začali rozoberať a zistiť, prečo nejde, tak neviem povedať, že či to je odflaknutá renovácia, alebo či to bolo podvod, ťažko povedať. Takže toto video bude troška dlhšie, budú tam fotografie, budú tam videá o nedostatkoch, ktoré boli nájdené, takže v podstate pre toto video bude zdlhavejšie, aby ste videli, čo všetko nejakým spôsobom je niekto schopný predať, zakamuflovať alebo tvrdiť, že je to dobre urobené, že tá motorka jazdila. Proste je tam veľmi veľa problémov. Samozrejme, motorku opravíme, ale bude to vyžadovať zase nemalé investície a kopec času, aby motorka opäť ožila a pekne behala. Aktuálne nebudem riešiť to, ako je to nalakované, ako je ten lak zničený a podobne. Toto bude predmetom riešenia, až keď v podstate motorka bude opravená. A potom sa budeme baviť ďalej o tom, že či teda sa vybereme smerom zachrániť ju úplne, alebo proste hlavne ju spojazniť, aby fungovala tak, ako má, a aby veci boli tak, ako majú byť. A to je na ostatok, zatiaľ nemáme tak. Takže uvidíme, takže pozrite si to, budete sami prekvapení to, čo sme objavili. No, takže zdravím vás, priatelia. Máme tu Java 350 OHV, ktorá bola kúpená u našich susedov. A teda neviem, či prešla renováciou, alebo to bol takýto stav, ale motorka je vo veľmi zlej rekonštrukcii, po veľmi zlom repase. A teraz si prejdeme nejaké základné rozdiely, ktoré sú, kde, aké chyby, aby sme videli, kde je problém. Takže máme tu osku a náboji. Hej, mali by tam byť skrutky, teda matice z obi dvoch strán. Toto vyzerá, ako keby to bol nejaký perák, ak dobre hovorím. Tachometer, mal by tu byť Weigel. Je tu niečo iné. Neviem, aké sú toto skrutky. Mali by byť buď chromované, alebo lešte na nerez. Lanka na ovládanie. Mám byť takýto pekne prepletaný. Tu sa nachádza, ale toto sú už 50. roky, klasicky nejaký gumený Bowden. No. Tuto máme matice, ktoré držia motor. Sú nejaké obyčajné, vôbec to není rámové. Neviem ešte, čo je z druhej strany. To sa na to pozrieme. Tiež matka. Áno, takže ideme sa pozrieť, z druhej strany je tiež matka údajne. Áno, je tam matica, takže vôbec neviem, čo je tam použité, ale nie je to absolútne ani správna replika alebo niečo podobné. No, neviem, či vidíte túto, tú priehlbinu. Takže blatník dostal ranu. Neviem, čo je toto za konštrukcia tu na. Čo to je zač? Dobre, nejaké koncovky na riaditkách, tie tam nemajú vôbec byť. A ovládanie sítiča prehodené na opačnej strane. Čo tu máme ešte? No, čo sa týka farby. Takže farba tohto krytu nádrže je úplne iná, ako je farba rámu. Príklad. Ďalšia vec, tu je nejaká stopa. Neviem, ako toto môže niekto nejakým spôsobom takéto niečo urobiť. Opäť aj tu nemáme, nemáme ani jednu chromovanú alebo leštenú skrutku z dereze. Vôbec. Tento istý problém máme, zadný nosič je úplne v inej farbe.
ako je rám, takisto držiak pumpy, takisto držiak batérie úplne inej farby, ako je rám. Toto by malo byť v bielej farbe, nie v zlatej. Čo tu máme ďalší problém? Opäť ďalšie skrutky, ktoré by mali byť buď v chrome, alebo ešte na nerez. No, zadný štít. Zadná oska. Aj zadná oska. Vôbec nevieme, z čoho to je. Ale toto nie je z tejto motorky, absolútne. A niekto to dokázal poskladať. Hej. Opäť zase nejaké, mali by tu byť matice, zase je tu zase nejaká iná oska, neviem z čoho. Kde je toto? No, listová pružina pod sedlom. To je len pliešok. Nejaký pliešok to je, vôbec netušíme, čo to je. No, no nožné radenie, tak to nie je vôbec originál páčka. To je zase z nejakej inej motorky, absolútne. Dynamo by malo byť 70W, je tu 30W dynamo. Karburátor je síce a mal, ale mal by byť prírubový, ale nie je. Takže je to úplne niečo iné. Motor je absolútne bez kompresie. Dáš prst do sviečky, prosím ťa? Sviečka je namontovaná. Hej, je namontovaná sviečka, hej. Takže keď je namontovaná sviečka, hej. Pozrieme, aby ste videli, že tam sviečka je namontovaná, je tam. A teraz by vlastne nemal pretočiť, keď je kompresia. No nie, ale aby videli, že ventily tým behajú. Prejdeme k ventilom. Dobre, môžeš. Nič. Žiadna kompresia. Nula bude. Takže to vôbec nefunguje. Čo tu ešte také máme? Pripojenie karburátora. Bez tepelnej vložky. Áno. Ide. Do plavákovej komory. Vidíme, že to bude vyriešené nejakým tečkom, čo by tak samozrejme nemalo byť. No a motorka samozrejme nejde, nefunguje. Takže ideme to rozoberať. Ideme teraz test. Dobre, šťavu to má. Priložím sviečku, môžeš. Ah, iskru hádže. Takže uvidíme. Ideme patrať ďalej. No, ja berem, že skrutky musia byť zatiahnuté, ale čo je veľa, to je veľa. Ešte, že mám túto pomocničku. Ale zatiaľ títo dvaja nespolupracujú. A tečie nám oleja. Ako za studne. Dosť čo tá prevodovka. Teraz spojka preklzuje. Takže pozrieme sa dovnútra nádrže, neviem či to vidíte, ale nádrž je niečím vyliatá, čo už teraz puchne ako parané buchty, takže takto vyliatá nádrž, keď nie je urobená, nemôže v živote nadržať, vydržať. Táto motorka vlastne ešte ani nejazdila, to isté je aj tu, vidíte tam tie bubliny? Zaostri tam chudák. Hej, ale vidíte. Odšrobovali sme a teraz by mali ísť krásne ľahko vybrať tento kryt nádrže. Ani pohnu nejde. Tak k tomu hovorím. Skvelá práca a okrem toho vôľa. Hej. Hrúbka linky není identická. Okrem toho, že sú zlaté, mali by byť biele.
Upravujem svoje tvrdenie, že sa jedná o karburátor Amal, ale je len plavákovka Amal. Toto vyzerá nejaký dvojtaktný karburátor. A takto vyzerá Amal karburátor. Jasné. Toto... Je perák. Perácky, jo. Pekne. Uvoľnili. Teraz aký nás čaká prekvapenie. No, bola tu riadna plavare. Kúro, matica. A není tu matka. To je takto zaistené. Znovu sa to nevím. To je veď jasné. To je to. To vypína. Vypína do strany. No a ešte sňozaj. Na jednu stranu vypína, takže nemohla dobre chodiť. A porí sa, aké sú vydraté tie dražky. Hm. To nemohlo vôbec fungovať nikdy. Sú tu obrovské vôle. To neviem, kto toto robil, alebo určite majster. Najväčší. Normálne je tam drážkovanie, normálne sú tam zubky, to muselo tie lamely zasekávať, tá spojka v živote nemohla fungovať. Reťaz by mala mať nejakú vôľu, však? A nejde ani zatlačiť. Nič, ani meké. Fantasticky našpanované. Takže spojkový koš zničený, vodiace lišty zadraté, úplne tenké, korok žiaden. Lamely plechové vyzerajú celkom dobré. Na prvý pohľad aj tieto foradové, ale keď si ich priložíme, tak vidíme, že drážka je veľká, takže sú zodraté. Pokračujeme ďalej. Krok zodratý všade. A aj tieto drážky nevyzerajú úplne. Tam nejaké zvlnenie. Takže vôľa na spojkovom tanieri a tie gumy vo vnútri, to je tlmiť záberu vlastne. Úplne nevoľné. Super práca. Po vybratí spojkového taniera sa nám to tu krásne rozsýpalo. Tvrdé. No, to je ako skladačka. Tvrdé to je jak skala. Žiadna pružnosť, nič. To je ako skladačka, ha, pozri. To je mohlo v živote fungovať. Takže, zdemontovali sme hlavu, aby sme sa pozreli, prečo není kompresia, ale bolo tu takéto nejaké tesnenie, tuningované. Tak to má vyzerať. No. A teraz dôvod, prečo nebola kompresia, je zadretý výfukový ventil. Boh vie, ako je na tom saci, to neviem, ale výfukový visí, takže vidíš, že ani to tesnenie netesnilo, keď nám prešlo svetlo. Vôbec to netesnilo, tá kompresia, ale aj ten výfuk odpalovala. Takže keď sme rozoberali kryt primáru, tak tu bolo veľké množstvo oleja. Príčinou je táto skrutka, ktorá má túto dierku. Čiže z kľukového priestoru motora pies tlačil olej sem do primáru. Teraz keď ho vyšrobujem, tak budeme vidieť, že to tak je určite. Áno, takže je to priechodná skrutka vlastne. Čiže plynulý prietok, čiže všetok olej tlačilo sem a nie hore. Na rozvody ventilov, kde vlastne sa zadrel výfukový ventil. Takže toto bola tá príčina. Takto tam proste nesmie byť. Keď dve sú väčšia istota ako jedno, lepšie žiadne. V tomto prípade. Zhodili sme kryt primáru reťaze, očistili a z druhej strany je vidieť, ako je vydratý od reťaze. Z toho vyplýva, že prečo vlastne tu boli aj dve tesnenia na tej kľuke vlastne a v tejto časti kartru kvôli tomu, že potreboval ten kryt primáru odtialiť, pretože to dralo, ale aj tak to nepomohlo. A prečo to tak vlastne bolo? No,
dôvody sú také, že to koliečko a tá reťaz, ktorá tam je, nie je správna. Toto je originál koliesko, ktoré by tam malo ísť. Vidíme, že ten rozmer je úplne iný. Teraz, keď ho priložíme, to koliesko v originál reťazí. Hop. Tak. Čiže tá reťaz má úplne iný rozmer. A keď to skontrolujem pomocou posuvného meritka. Zapneme si posuvné meritko. Takže šírka tejto reťaze. Hop. Je nejakých 18,52. Šírka tejto reťaze je 16,47. Nehovoriac o tom, že tie články sú kratšie. Takže ani toto primárne, ani rozetá nie sú originál odtiaľ. Neviem, čo to je. Keď mi teraz klesol ten kryt sekundárnej reťaze, tak odhalilo, čo tá reťaz tu vydrala na tom blatníku. Takže keď nenájdete správnu reťaz, okrem toho, že to tu bolo celé špinavé a plné pilín, tak to takto dopadne. Ešte v konečnom dôsledku je ten kryt, môže byť celý znútra zodratý. To uvidíme, keď to robí. Rozhodol som sa zhodiť aj dole válec a chcel som kľúčom uvoľniť matky. Válec nebol ani len pritiahnutý.